Všetky podcasty za po sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Martin Králik, šéf pána Králička, po novom pekárne Bany, spolumajte Lafteru a ešte aj Fulltime zamestnanec <laughs> Digital. A bany mám ale tiež, to som spoluvlastník s, s Kristinou spoločničkou. Pamätáš si ešte, keď sa otvárali priestor, že to okolie bolo hnusné? Jasné, jasné. Ja si pamätám, že bola tam samozrejme stará stanica, pachnúca, rozpadávajúca sa budova. Pred stanicou bolo takéto ČZD logo. To je teraz Cvernúka. Tam si to zobrali a asfaltová plocha s nejakými klasika rozbitými kvetinačmi a Orbis tam mali prívez s ranulkami ktorý akože jediný prekryval ten smrad, čo tam bol, olejovými teda výparmi, ale tam nebolo, že nič, cez víkendy úplne, že mŕtvo, prázdno, paričková rozbitá. Paričková vyzerala tak, ešte z tej strany stanice, že tam bolo nejaké parkovisko, divoké, s takými tými pohýbanými parkovacími tyčkami a stromy, ktoré preražali cez asfalt úplne, že vieš, ak vyzerá, teraz ju prerábali akorát, vyústenie Trenčianskej na Miletičovu, tak tam tie stromy pomaly vyvalujú chodník, tak tak vyzeralo v podstate páričkovo úplne, že je hrozné, hrozné. No a keď som to začal robiť, ten priestor, Maťo Skoček, Martin Skoček, architekt to navrhoval, tak tam to, akože ja som to nevímal, takže teraz bude sa stavať nová stanica alebo niečo, ako vedel som, že určite raz v budúcnosti, ale ja som nevedel o plánoch. A hral že... si na túto hru, že verím, že jedno dňa to tu bude styčný bod, lebo som na rohu a všetci tady to musia ísť. Nie, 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 nutne. Respektíve ja som ani nevedel o plánoch toho, že tá stanica sa bude v nejakom, ja neviem, o rok alebo o dva stavať. Vedel som, že niekedy, ale rád som, že to bude aj 10 rokov, alebo koľko a vieš, to pozeráš sa 10 rokov dopredu, akože mohol by som, hej, ale to už by bolo asi moc. Lebo takto spätne, ak tu sedíme a mali ste 8 výročie, tak si hovorí, že tento človek to vedel, že tam vyrastie Twin City, Sky toto Park áno. a toto áno. toto áno. Nerátil som so stanicou, a videl som, že už vlastne bolo, bolo postavené časť, myslím, že Twin City bola postavená. Hej. Takže máš tam hranicu starého sveta, 500 bytov a samo o sebe 500 bytov. Hej. Gentrifikované sídlisko, v danej dobe minimálne sa gentrifikovalo teda uh, osídlené uh, ľuďmi, ktorí, mladé rodiny a tak ďalej, relatívne bohaté uh, na hranici starého mesta na hranici nového mesta, na hranici nového downtownu, hej, akože podľa mňa zmes všetkých dobrých faktorov to je jedna vec, druhá vec, že keď si pozrieš, že staré mesto úplne vymiera, hej, Korzo, kedy si bol na Korze naposledy, že cieľene, že idem na Korzo do podniku, alebo ja neviem čo čiže domáci vôbec Dobre, je to veľa podnikov postavených na turistov, ale za mňa akože neatraktívne miesto vôbec aj, že Korzo je. Ja som to mal kedysi rád, keď, keď som bol malý a tak ďalej, ale teraz vôbec nevidím dôvod, prečo by som tam mal ísť. Takže keď si pozrieš, že kde, by, kde je najväčšia koncentrácia ľudí, tak tam, a ja som ako aj rád, s tým, že tam tá koncentrácia ľudí bude, že to bude atraktívne miesto do nejakej miery. Má zhoda veľa faktorov, ja som hľadal nejaké priestory a našiel som ich v podstate úplne náhodou v inzeráte nejaké reality SK alebo kde, alebo Bazoš dokonca, hej, vo vlaku do Viedne do práce. Takže tak, vieš, náhoda. Ja akože, ja všetko čo robím je, že, že bázoš, to je úplne obľúbená platforma alebo, alebo náhoda, no, aj šťastie, obrovské šťastie. Strašne veľa šťastia som na živote. na tebe je akože super na tom príbehu celom, že aj máš full time job, aj máš podnikanie, ktoré je jedno z najťažších segmentov gastro, tam je strašne veľa motaníc a veľa ľudí, ktorí zarobí peniaze, a ich ide utopiť do gastra, ale paradoxne, že ty si tam robíš tiež taký svoj mini korzo downtownik na tej paričkovej a akože tie koncepty sa chytajú, alebo minimálne ten jeden funguje dlho, ten druhý už tiež nejaký ten rok a teraz vznikol tretí, ale že tá úvaha location, location, location v gastre jednoznačne funguje a, a vyzerá, že táto location môže práve vďaka takýmto podnikom napredávať, takže ale opäť to je náhoda, hej, že to je, že máš tri podniky vedľa seba. Je to vo veľkej miere tvrdá, náhoda? Išiel som za tým, tvrdá robota. Je to náhoda, je to aj do nejakej miery, čo vypočítavosť alebo, alebo stratégia že keď sa tam vyskytne voľný priestor na danom mieste, hej, čiže je, je priestor, jasné, potom je tam after bar. A bolo to také logické, že jednak nechcem, aby tam išla konkurencia do nejakej miery. A druhá, pozerám sa na to ako na príležitosť, ten priestor je na dobrom mieste, bolo by škoda tam neurobiť niečo zaujímavé. A teraz, tak čo? No tak gastro asi, lebo predajne nemajú už dneska podľa mňa až taký veľký význam retailové nejaké. Možno Buď. tá kombinácia odberné miesto, dobrého e-shopu a štýlu a predania, vyzerá sa to nejak tak začína, ale... No, náno, že... OK, dajme tomu, ale, ale nie je mi to blízke. Je, mi to, je to také ako m, trošku, že... Ja neviem, no výdajné miesto môže mať takmer hoci kde. Že mať nejaké extrémne atraktívne výdajné miesto. Dneska mi to príde tak. Ale tam ten priestor a tá ulica je akože celá taká zaujímavá, napriek tomu, čo sa tam teraz v poslednej dobe deje. Keď ešte možno k tomu, že prečo pekáreň, lebo je toto to najnovšie a je to najväčšie a prečo na danom mieste. Ja som, keď som robil priestor, tak malo to byť ranejkáreň. Malo to byť, že kaviareň s kvalitnými ranejkami, ale na 60 metroch to je proste nereálne. Jedne, jedna vec je, že ten priestor bol dosť vyťažený už od začiatku, alebo malo to dosť rýchly nábeh. Druhá vec je, že na 60 metroch, keď tam máš toalety a tak ďalej a tak ďalej, tak proste robiť tam nejaké naozaj veľké kvalitné raňajky. Na dvoj platničke. My sme tam na začiatku robili, že raňekový tanier, hej, že párky, fazule, dochucované a potom ešte vajíčko na pare. Úplne, že, že, dnes je to nepredstaviteľné, hej, tam robiť proste. A to bolo, že barista a za ním bolo nejaké malé miesto, kde sa toto varilo, prosím pekne, hej. A ľudia na to chodili a paradox bol, že nemal si veľmi kde ísť do Bratislave na normálne raňajky. Začal tuším vtedy fach, doteraz funguje a dobre, ale stále keď sa pozrieš, že dobré raňajky, také nejaké, že kvalitnejšie prepracované, tak to nikde. Hej? Strašne málo je to, strašne málo. A teda akože späť k tej, k tej pekarni, že pekárni konečne malo, že dostatok miesta, 100, 140 metrov, že dalo sa tam také niečo urobiť, a zároveň nemať úplne samú pekárne, že v pekárni keď chceš, aby to malo ekonomický zmysel, tak musíš mať, že obrovský, obrovské množstvo pečiva predať. Ne? Predávaš pečivo za 2-3 eurá, takže musí byť to veľa. Takže nápad bol spojiť to s kvalitnými ranejkami a už keď ranejky, tak aj kávu. Je tam nejaká kanibalizácia medzi sebou trošku, ale, ale časom sa to dá trošku odčleniť. Nápad je, že priestor bude mať tie úplne top noč kávy. Hej? Že, že, proste jednoducho to najlepšie, čo je. A to neznamená, že Bunny by nemalo super specialty kávu, to určite áno, ale trošku to tak akoby diferencovať. Tým, že si aj v tom bankingu a akoby v tom finančnom svete doslova, ako veľmi v rámci toho gastra, lebo často možno tí gastro prevádzkovateľe sú tí nadšenci a potom keď začnú podnikať, tak zistia, že podnikanie není robiť koláč alebo variť vajíčko alebo robiť burger, ale že je tam strašne veľa vecí okolo, financie, HR, marketing, business plán, účtovníctvo. Ja že je tá pekáren zelená na vechceli, že keď sa teraz asi sa tak na je to, to 3 týždne otvorené, vieš, takže, takže to a sa že ešte keď asi... ste to riešili, že poďme skúsiť teda tú pekáren, že, že, čísla boli, že toto bude dávať zmysel o pár nejakých... Všetko, akože nie všetko uvidíme, máme nejakú predstavu, že kde je ten break-in point, ale samozrejme závisí napríklad od energie, hej, to je akože Ej, hey, elektrina môže byť 5000 eur, môže byť 8, môže byť, ja neviem, fakt. Máme nejakú predstavu aj samozrejme o tom, že kde tie náklady sú, uh, vidíme, aké čísla to robí, ale opäť na začiatku otvoríš hype, ktorý opadne, uh, ide zima, gastro ide do trochu, aj, čiže najťažšie mesiace, január, február pred nami, ľudia všetci proste budú sedieť doma a tak ďalej. Aj, takže uvidíme naozaj, čo to bude, vieme, kde, kde sú v podstate fixné náklady, tie variabilné bude záležať od objemu. Končí nám teraz október, takže to si budeme už vedieť nejako vyhodnotiť. A opäť trošku nám pomohla vláda s novou dph od nového roka, ale opäť nejasné zákony, nevieme, čo sa úplne bude diať. Kávu zase trošku zarezali, hej, lebo káva bude nejako nápoj, z 10 na 19% a tak ďalej. Proste opatrenia, ktoré Hej, no, nekoncepčné, nepremyslené a tak ďalej, ale tak čo si budeme hovoriť, aj vláda je, aká je. Ale teda uvidíme, hej, že, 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 máme určite nejakú predstavu o tom, že, že kde náklady sa hýbu. Vieme, čo sme do toho investovali, to bolo akože obrovský valík peňazí. Bol to priestor, ktorý bol zanedbaný, v podstate čo 10-15 rokov tam niekto mal nejaké rôzne aktivity, od bankových aktivít, čiže z obeta malo svoju pobečku, cez tam bol, potom tom niekto prebral, ešte tam bolo nejaké knihkupectvo úplne na začiatku, čiže tri vrstvy nadstavieb a šialených nánosov, úplne, že história, vieš, že dávaš dole jednu, jeden sadrokardón a za ním je ďalší a za ním je ešte 5 omietok a ešte 4 kachličky a neviem a čo. No, akože úplne vykopávky. Ale my sme to oholili úplne, že na total tehlu vybrali sme podlahu a no, zrekonštruovali sme to celé. Takže späť možno k tomu, že, že, že či to už dáva význam, to nie je možno len úplne, že pohľad na to, kedy to bude v zelených číslach. Hej? Ale jednak je to beh trošku na dlhšej trate, tá pekareň, lebo Zober si, že keď si raz zvyknutý chodí niekam kúpovať chlieb, chvíľku trvá, kým budeš chodiť niekde inde, to je jedna vec. Chlieb je lokálna vec. Áno, krúh je fenomén, absolútne šialený, že ľudia z Dubravky prídu si kúpiť chlieb, pretože asi, asi, je taký naozaj dobrý, teda nie asi, ja viem, že je taký dobrý. Ale aj k nám môžu prísť samozrejme, ale chvíľku to trvá, ako so všetkým, chvíľku to trvá. My sme sa snažili proste s tým, že ten chlieb bude naozaj že prvotriedný, bude perfektný, chuťovo bude nám vyhovovať, myslím si, že to sme úplne splnili potrebujeme teraz rozširovať sortiment a hlavne toho sladkého pečiva a myslím si, že to pôjde. Ráňajky sú, že za mňa úplne výmakané, vychytané, totál, že proste tam nie je čo meniť, e, možno samozrejme časom obmeniť sortiment alebo teda tú ponuku, ale že výmakané, hej, super. Takže jedlo ešte aj náročné v tom, že každý je, každý má názor na to, jak by to malo chutiť, lebo čo jemu chutí že jak sa dizajnuje jedlo, aby chutilo 80% návštevníkov a 20% Zapinda, ale tých nechcem. Ale že jak sa dizajnuje jedlo tak, aby chutilo... OK, tak to ako neviem povedať úplne, že ako sa dizajnuje, ale je to skôr o tom, že ideá bola prepoužívať pečivo, ktoré tam máme. Hej? Proste nebudeme váriť zemiaky a podávať tam prívarky, keď máme chlieb a ešte k tomu kvalitný chlieb a vieme na ňo dať vajíčka. Hej? Čiže máš Benedikt. A teraz čisto urobiť Benedikt v zmysle, dáš nejaké dve vajíčka a holandskú, holandskú mačku alebo majonézu na ne a dať to na chlieb je fajn, ale musíš ísť trošku ďalej. Takže máme tam luzovkový, vlastne luzovky nastruhané, už to trošku obzvlášňuje tú chuť a, a podobne. Čiže ideá bola nerobiť tam ani veľa pachov, čiže nesmažiť tam slaninu a tak ďalej a tak ďalej, ale mať tie veci rýchlo obratkové, Uh, predprípravené hej, a opäť s tým pečivom, ktoré tam pečieme. Čiže chlebík s pomazánkou dozdobiť, garniž a tak ďalej a tak ďalej a celé to dobre vyzerá, dobre chutí, prepoužiť tam čo najviac veci na jednotlivé jedla a zároveň to máš okamžite vydané. Hej? Že dáš si chlebík s pomazánkou vajíčkovou, uh, s reďkovkou a nejaký garniš, to je, že to trvá ja neviem, 30 sekúnd príprava. Čiže ľudia rýchlo dostanú jedlo, nečakajú, rýchle obrátky a prepoužívaš čo najviac toho, čo tam je, aby to chutilo všetkým. To je podľa mňa veľmi individuálne, ale musí to byť, vieš, musíš to vychytať ten stred, že už som počul, že, že šodo, ktoré tam máme, že nie je dosť vínové, je, lebo to sa, to sa varí s bielým vínom, tak e, nám povedal, bavili sme sa s, s kuchárom, s Miňom a hovoríš, no, ale robíme to kvôli tomu, že aj deti to jedia. Nemôžeme tam dávať niekoľko koľko vína, aj, no ako jasné. Hej? Takže vieš, je to, niekomu to môže chutiť, niekomu menej, niekomu viacej. Myslím si, že každý podnik má nejakú tú stopu v tom jedle a ten kuchár tam necháva tú stopu v tom jedle, čo je podľa mňa dobré. Hej? Keď dojdeš k nám, Ek Benedikt budú chutiť úplne inak ako Bistro 24. Ale obidve sú podľa mňa, že dobré. Obidve sú super, hej? že nepovedal by som, že to musí chutiť nutne tým istým 80% ľuďom. Vieš? že to je, máš distribúciu a niekto je tých 80 tuto a ty chytaš niečo v strede, ale pokiaľ je to pripravené z čerstvých súrovín, poctivo a dobré, tak si myslím, že, že to tráfi tých ľudí. Hej? S účtami Unicredit Bank viete, že to dopadne dobre. Založte si v Unicredit Bank účet pre podnikateľov a malé firmy a spoločne prekonáme náročné začiatky. Ja sa doteraz pamätám, keď som sa snažil predať naše orechové masla jednému pekárovi v Prahe, La Form, legendárna pekára. Áno, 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 áno A spravili potom na Krkonožskej, na Vinohradoch, že flagshipovú, ktorá už potom sa volá ináč, lebo majiteľia sa pohádali, rozdelili. Ale ešte keď to bolo La Form, tak hovoril mi typek, že boli sme v Dánsku, študovali sme tam petižnový kurz, ako sa peče chleba, urobili sme náš, ochutnali sme dánsky, náš sme zahodili, lebo to nebolo ono, hľadali sme múku po celom Česku, Taliansku, neviem čo, maslo je iné v zime, iné v lete, čiže do chleba, že ty ako kofander aj toto chceš riešiť? Odkiaľ je múka, maslo a o, či sa to... Nenútne, Skôr to nechávame na pekároch, tam ide takto, mne ide na konci dňa ide o tú chuť toho chleba. Jasné, asi by to nemalo byť z vajec, ktoré sú, ja neviem čo, hej, niekde utírané sliepky, ale, ale ale na konci je to proste tá chuť a ako sa k tej chuti dostaneme, môže to byť strastný plnejší proces, alebo priamočiarejší, ale skôr je to o tom, že, že má tam ľudí, ktorí vedia, čo robia. Že majú aj skúsenosti, a vedia, čo robia, čiže Pekar tam asi nebude jednoducho nejaký, čo teraz vyšiel zo školy, lebo asi by to tak dopadlo. Hej. A samozrejme, však palíme sa tam aj my, hej. kopec vecí sa vyhadzuje, kopec vecí sa nepodarí, raz je málo plonky, raz je veľa plonky, raz plnka vôbec, <lým> stalo <proste. Kde> <lým> že a nie je vôbec, hej. sa stalo proste. Keď tie buchtičky, že kúše, že nie to lekvár. jasné, jasné, úplne, že bola, že čo sme to mali tvárovú buchtu a nebol tvároch. Vieš, že zavodlí da tvároch, no proste, akože stane sa, to je, to je plne, úplne bežná vec. Podstatné je si tú kvalitu ustražiť a, a dbať na to, teda, aby, aby, tie postupy tam boli, aby, aby podstate, keď niekto dojde nový, aby nebádal niečo, čo má robiť, ale, ale pomerne rýchlo sa dostal do toho, ako to robiť a aby to bolo konzistentné. Nie? Čiže aby jeden pekár nerobil niečo takto a druhý zase inak a tretí úplne inak a potom máš to úplne iné výsledky a vždy, keď tam dojdeš, tak to úplne inak chutí. Nie? Nerobiť z toho McDonald's samozrejme, nie? že proste máš dovezané placky, ale ale má to možno čo, čo najkonzistentnejšie, čo sa týka kvality, hej. aj chuť nakoniec. Ale pýtal si sa ešte jednu vec, ja som na to neodpovedal, a to bolo, že podnikanie takéto akože gastro, že, že v konečnom dôsledku to nie je o tom, uh, nie je o tom že, že, že tam robíš niečo, uh, ja neviem, kávu, ale že je to strašne veľa aktivitách pomimo. Hej. Ja s tým tak ako úplne nesúhlasím, je to aj aj. Preto je to náročné, hej. lebo ty musíš aj tu na začiatku, hej, keď si sám... Ja si pamätám, keď sa začínal s tými pojezdnými kaviarniami. Ja som chodil proste na akcie, ja som normálne, že na ulici predával kávu. Mal som popri tom ešte robotu. Prečo si nebol odborník, že ty si nebol nejaký vychytávač kávy? Vôbec, ja som sa to naučil, že doma som sa učil a dok- ani vtedy som nebol odborník. Ja som proste robil kopec vecí zle. Potom došli ľudia, ktorí to robi vedeli robiť oveľa lepšie, tak som ich tam samozrejme nechal. Presiečali ma o tom, že ako to robiť lepšie a tak ďalej a začal som si, vieš, že postupne si náberaš tie znalosti, študuješ si čítaš si uh, blogy a tak ďalej specialty káva bol výbuch, takže kopec informácií a vieš si proste zistiť, čo je to dobré aké dobré sú postupy a tak ďalej hej. čiže ja som sa toto všetko akoby nejako učil doteraz sa aj učím, káva sa stále posúva, stále sa vyvíja, nové veci sa robia s ňou a tak a, ale opäť, že Dobre bolo mať tam tých ľudí, hej. Ale stále to bolo. Ja som chodil na akcie, ja som proste si dopravoval s pomocou kamarátov tie, tie vozíky, tie pojazdné kaverne na, ja neviem, agrokomplex a tak ďalej. Prespávali sme tam a potom to boli, že víkendy, potom pondelok do roboty, popri tom robíš účtovníctvo, riešiš, popri tom riešiš nejaký marketing a tak ďalej a tak ďalej, hej. Veľká pomoc bola, že to bolo niečo nové, niečo úplne iné, hej, že street food ako taký neexistoval. To sa bavíme, že 2010, 12, 14. Je, čo, čo, je teraz 2024, že 12 rokov dozadu. 2012 bol, nebolo nič. Hej, začínal dobrý trh. Ja som bol na jednom z prvých, alebo ak nie prvý dobrý trh, na Panenskej, či Pánska? Pánska. A, a, a vieš, to sa šírilo, lebo ľudia boli, že, že, my sme videli takéto, že gaštany, že to sú gaštany a, každý druhý človek došiel, že to sú gaštany. To bolo jedno a druhé bolo, že káva, a dobre, že dám si a potom, že to je strašne kyslé. Vieš, ľudia zvyknutí, že káva horká, nič iné neexistuje. A teraz vysvetľuješ že ale kopec ľuďom to aj samozrejme chutilo, aj, aj nám fandili a nabralo to proste obrovskú bázu e, populárnu a to tak organicky samorástlo. Vieš, že tým, že to chodilo po všetkých možných akciách, firmy si to začali objednávať. Ja som bol prekvapený, to bolo, že najväčšie zistenie bolo, že neexistuje kávový catering. Že to nikto nerobil. Nikto. Bolo, že máš nejaký vianočný večerok, si bohatšia firma, zavolaš si tam cateringovku, oni ti to nie sú nejaké jedlo, ale káva je že automat. Alebo že nejaké niečo úplne hrozné. Beč. Je, nejaké, no a nazvime to beč, ale vieš, že taký, že nejaká prepálená nejaká vec. V termoske. A decít, vieš, že pre nich bolo, že ok, jedlo vieme, asi aj dobré, dajme tomu, a nápoje nejako, pohoda, ale že kávu, to je, že taká vedľajšia vec, že to nás nezaujíma. A firmy si začali volať normálne, že my máme catering, ale chceme aj dobrú kávu. A ja som bol, že OK, že toto fakt nikto nerobí. A to bolo bizar. A potom bolo, ďalšia vec bolo také, že si ma volali firmy na prezentáciu. Že my máme produkt, budú sem chodiť klienti, si ho pozerať a chceme kávu. Obrendujeme to nejako a budete tam. Tak ja som bol na nejakých lekárskych, zubárskych prehliadkach, či čo to bolo nejakých, nejakých neviem čo, prednáškach. A potom na nejakých uh, pamätám si, že auto súčiastky a ja neviem, autosalóny a takéto veci, hej, že, že bežný, človek by sa tam asi ani ja nedostal, nemal prečo a rôzne odborné prednášky, kde jednoducho si to ľudia zavolali, ja som tam došiel, obrendovalo sa to, rozdávali sa, uh, poháriky boli opečatkované, onalepkované a podobne, hej. A dostali nejaký balíček, nejaký počet káv, nejaký káve navyše sa potom predávali a tak ďalej. Takže toto bolo super, ale teda ešte úplne okolo náspäť k tej otázke, že to nie je naozaj, že robíš, ako majiteľ len nejakú administratívu. Časom už potom áno, hej, keď to vyrastie a máš tam, ja neviem, 50 zamestnancov, už ťažko sa dostane za ten kávovár, ak teda máš naozaj ambíciu, aby to bola veľká firma a neviem, nejaký, nejak, nejak, nejaké širšie, širšie pokrytie toho trhu, tak jasné, že už potom ťažko. Hej. Ale ja koľkokrát sa dostanem do kaviarne do priestoru, som veľmi zaťažený na poriadok, tak ja si rád umiem podľahu. Akože ja už som ťa tam videl predtým, ak sme sa vôbec nejak zakecali a začali sa baviť aj o podcaste aj hoci čo inom, tak okopávate tam záhradku, čo máte okolo terasky, presne, že v sobotu alebo po obede. A stále tak, že manuálne veci, že v tej pekárni stávať záchod. <rý> no. <rý> tak sme sa vlastne zakecali. <rý> no áno, ako to už je, kopecí veci je, že, že niekto to musí urobiť, vieš, a teraz sú veci, ktoré sú nedokončené alebo sú veci, ktoré, že kto to urobí, hej, teraz, akože, buď to neurobi nikto, je to neurobené, alebo to niekto musí urobiť. Takže ja som sa tak, za tých 12 rokov som si jednak nakúpil, že kvantum rôzneho náradia, akože 4 sady spinkovaček a podobne, a, a kopec veci som sa naučil. Hej? Akože mňa aj baví manuálne robiť. Tá záradka z okolnosti to je vedľa terasy. Vieš, mne vádí, chcel by si sedieť na teraz, kde je proste bordel vedľa teba. No nechcel. Hej? Takže, a kto to urobí? No, nikto to neurobí, lebo čo, zavoláš záhradníka na 3 m štvorcové? Nezavoláš, lebo on ti povie, že to ja robiť nebudem. To je proste ako nezaujímavé pre mňa. A pre mňa je to aj nejaký akože relatívne relax, oddych, hej, že robíš to, rozmýšľaš tom nad niečím úplne iným a, a tak si to tam akože nejako skrášliš, postretávaš tam kopec ľudí, počuješ tam zákazníkov, o čom sa bavia. Ale teraz nie ich súkromné veci, to ma nezaujíma ale, na kávy, Ale počúva, že, hej, že, počúva, že presne, že, že no strašne dlho to trvá, hej, alebo, alebo toto je super, alebo toto je zlé, alebo tamto. A trošku máš tú spätnú väzbu, je to máličko, hej, samozrejme, ale Kopec krát ja som sa tam dal aj do reči s nimi, poznal som tam, že kopec ľudí, s ktorým sa doteraz rozprávam, úplne cudzí ľudia prakticky. Aj, že... že nemáš žiadnu nálepku, že či je to architekt, biznismen, predávač. Vôbec, vôbec. Proste, vieš, reba, to ja neskúvam, toto je človek, toto. ktorý takto vyzerá. Vôbec, že ak je ochotný sa so mnou rozprávať a nemusí to byť nutne okave, tak prečo ne? Ja som tam spoznal človeka, ktorý je, že extrémne super pracovitý človek, tiež má, má vydavateľstvo z veľa časopismí, Teraz už bude pôsobiť, tuším, aj v Česku. A spojili nás, že Defendre. Ja mám Defender, on má Defender a úplne akože stretávame sa teraz nie na pravidelnej baze, ale sem tam sa stretneme. Vždycky je to, že strašne rado vidím. Hej, a vymeníme si kopec zážitkov a tak ďalej. A len skrze to, že ja som tam niečo robil, ja neviem čo, som tam upevňoval parapet či čo. Hej. Podnikateľský svet čakajú zásadné zmeny. Od roku 2025 prichádzajú nové daňové pravidlá. A to, ako sa na ne pripraviť, zistíte už 10. decembra na konferencii v hoteli Color v Bratislave. Čo všetko sa zmení, ktorých pladieb sa týka nová daň z finančných transakcií? Vedia sa spoločnosti s miliónovými obratmi legálne vyhnúť zvýšenej dani z príjmov 24%? Aké nové pravidlá v oblasti dane z pridanej hodnoty nás čakajú? A ako sa v tom všetkom nestratiť? Praktické rady vám prinesú dve top odborníčky. Advokátka a daňová poradkyňa Lenka Palúchova a auditorka s dlhoročnými skúsenostiami Mária Horvátová. Nenechajte si ujsť príležitosť byť pripravený na budúcnosť v podnikaní. Registrujte sa na paluchova.com lomka eventy a získajte náskok ešte pred príchodom zmien. Jednak feedback od zákazníkov je veľmi dôležitý samozrejme, ale strašne veľa feedbacku dostaneš cez zamestnancov. Oni majú samozrejme nejaký skreslený pohľad na tú vec. Hej. Majú ten pohľad jednak insidera trošku, ale, ale aj taký trochu... že zákazník má nejaký pohľad a vie, že zákazník to vždy berie, že ja som pán prevádzke. Hej. Čo nutne nie vždy musí byť dobré. Hej. Jednak to tí zákazníci strašne často zneužívajú a sú takí tí privileged, dojdú a teraz... Ja som tu všetko, si môj poddaný a teraz všetko rob. Tí zamestnanci to majú zase z trošku druhého pohľadu. Aj z pohľadu toho, oni vnímajú aj, čo im hovorí uh, majiteľ, zamestnávateľ. Takže sa to trochu mieša. Všetko toto si zobrať je strašne dôležité. A ja som roky tu kajvereň nejako sme ju viedli. Je tam, je tam prevádzkarka, teraz už nová. Tiež bývalý akoby, radový, radový uh, barista a máme 3 roky, teraz to je 3 roky, máme nastavený, podľa mňa, že systém odmeňovania, ktorý je úplne unikátny. Hej? Majú pevnú zložku mzdy, majú variabilnú, to nie je nič unikátne, ale tá variabilná je, sa skláda, alebo to záleží od hodnotenia, hej? závisí od hodnotenia. Tak, a to hodnotenie je zložené z niekoľkých častí. Je tam samohodnotenie toho zamestnanca, kde on si hodnotí nejaké plnenie pracovných povinností, dochádzku a tak ďalej a tak ďalej. Potom o hodnotenia hodnotia vždy iní dvaja. Zamestnanci, spolu kolegovia. Vždycky sú to dvaja iní a, a vždy úplne otvorene. Ale to je, že hodnotenie profesionál a profesionál. Tam nemajú čo robiť nejaké, nejaké osobné, uh, osobné sympatie alebo to, že nejak, niekto nejako vyzerá. A potom je tam hodnotenie, hodnotenie zákazníkov z Google Reviews, hej, ale očistené o, dajme tomu, hodnotenia, ktoré sú uh, neobjektívne. Alebo, alebo sú povedal by som nerelevantné, hej, že kaviareň nemala. Vieš, čo s tým urobím? Uh, alebo je na rušnom mieste. Alebo ja neviem, no veci, ktoré jednoducho nevieš ovplyvniť nejako. Hej? A s každým si zamestnancom ja s prevádzkarkou sedíme každé dva mesiace a prechádzame si toto hodnotenie. Hej? A revidujeme to. Hej? Pýtame sa, že prečo si si dal také hodnotenie, aké si dal. Je tam nejaký dôvod. Pýtame sa tých iných dvoch vždycky kolegov, prečo mu dali také hodnotenie, ako dali. To sa priemeruje a jednoducho potom to, sa to nejako zohľadňuje do toho hodnotenia. Myslím si, že to je systém, ktorý áno, stojíte strašne veľa času a energie, pretože musíš každému tomu zamestnancovi niečo venovať, ale je, myslím si, že spravodlivý, že sú to tri pohľady. Je to ten zamestnanec, je to jeho kolega a je to externé hodnotenie, hej? plus teda náš klad. A zároveň si zberáme spätnú väzbu na nás, robíme, to čo robím, robím dobre, alebo čo by si, čo, ma, čo, nemám robiť, čo naopak mám robiť. Sú tam nejaké technické nedostatky v tej kaverni? Je treba niečo upraviť, niečo vymeniť? Treba niečo zlepšiť? Úplne najlepšie sa mi osvedčilo, že, že prosím, prinesí si na hodnotenie jednu vec, a môže byť ich ide aj viac, ktorú by si okamžite zmenil. Hej, že teraz, keď máš tú možnosť, že okamžite túto vec by si to zmeniť. A prečo? A takto si pozberáš od 15 ľudí nápady. A z tých úplne na začiatku roka presne toto sme urobili, všetko sa podarilo urobiť. Takmer všetko, tak, dovolím si tvrdiť 90%, hej, od výmeny ládovača za väčší, lebo bolo málo ládu minulý rok v lete, tak teraz bol väčší. Po, ja neviem, hej, už čo tam všetko bolo, ale bolo toho strašne veľa. A ja ste chladič na flaše, aby sa nemuseli syrupy odkladať, ale rovno boli po ruke a tak ďalej, tak ďalej hej, že všetko, čo ti efektívne je to prácu. Ale zároveň aj pracovné prostredie a tak ďalej. A toto je podľa mňa že dôležité, že ten feedback si takto zberať, reflektovať, počúvať aj zamestnancov, aj tých zákazníkov. A len na to musíš mať podľa mňa čas a systém. Kopec ľudí si predstavuje presne, ako si povedal, že z som teraz si urobím kaviareň, tam je manželka, alebo ja neviem, alebo bude mať kaviareň a ono to pôjde. Ono to nepôjde. Hej, pokiaľ sa to, o to nebudeš starať dennu, denne a vkladať do toho energiu, tak to nepôjde. A, alebo to pôjde chvíľku a potom to zomre a zamestnanci to budú bude na a bude to tak vyzerať. Takže podľa mňa potrebuješ do toho akože vkladať fakt veľa energie, aj času, aj obety, aby, aby, aj tí zamestnanci videli, že ti na tom záleží, aby, aby, si vedel, čo sa tam deje, a aby si ty vedel, či robíš dobre alebo zle. Ale to nie je len kaviarenie, to je tak asi všade. Ja som si to trošku zobral z toho korporátu. Máme tam nejaké odnotenia, ktoré nejako fungujú, ktoré by sa mali odrážať akože na tom, ako ja robím alebo nerobím a zároveň ako mal by som ja dávať spätnú väzbu môjmu, môjmu nadriadenému. Len tu je to oveľa intenzívnejšie, je to každé dva mesiace, nie je to raz za rok, takže podľa mňa to dáva aj väčší nejaký zmysel. A zároveň tí zamestnanci sú takto istým spôsobom nútení správať sa korektne voči svojim kolegom. Neohovárať, neviem čo, neviem čo aj blbosti tam neriešiť. Plniť si pracovné povinnosti a správať sa aj voči zákazníkom nejako korektne. Čiže všetky tie veci, ktoré tam boli problematické v TKV, lebo to je taký nejaký malý mikrosvet, sa takto podarilo vyriešiť, si myslím alebo darí sa riešiť, je? Ja? ono to proces, vyvíja sa to nejako. Rozbehol si, alebo aktuálne rozbiehate tretí typ podniku vedľa seba mm -hmm. a každý je úplne iný, že väčšinou, keď je nejaký človek v tak sa snaží optimalizovať, že otvorím rovnakú prevádzku alebo podobnú, aby som úspory z rozsahu mal. A vy máte keby, že dobre, kaviaren, pekaren, dá sa to nejako, ale že to sú že tri rôzne typy akéby aj biznisov, aj komunikácie, aj marketingu, že prečo si rozmýšľal na to tak, takto, že chceme tri rôzne mm -hmm. biznisové gastroprevádzky. Podľa mňa tie úspory z rozsahu sa dajú aplikovať, keď robíš nejakú masovú výrobu. Keď robíš a gastro, každý koncept musí byť jedinečný. Keby si otvorili ľudia, neviem, že pamätáš si Mondie, niekedy na Laurinskej? Oni otvorili, ja neviem, či 5 vedľa seba. Dneska sú tam dve, tri, tuším, niečo tam zomrelo. Jednoducho, a to boli dokonca nejako, že franšízy a neviem ako úplne hej, celé zvláštne. Podľa mňa, že otvojiť si, že 5 rovnakých kaviarní vedľa seba, aký by to mal význam. Skôr naopak, že však riešime problémy nejakými prevádzkami. Hej? Mali sme problém s tým, že musel nám niekto nosiť chlieb. Chodil nám do kruhu niekto nosiť chlieb. A problém bolo, že niekedy nebol, alebo ja neviem, celé to bolo ošemetné, že niekto tam musí ísť, niekedy to vypadlo, alebo neviem, čo sa dialo. A to ukázalo, že aha, však tu je diera, hej? že kruh je ako ďaleko, musíme tam chodiť pre dobrý chlieb. Tak OK, to bol prvý indikátor. Druhé bolo samozrejme, že bol voľný priestor, dostatočne veľký. Hej? A teraz tá pekara nám urobila to, že však doplňme si pečivo, pomôžeme si týmto, ešte to celé prebieha, že vlastne ešte sa to nestalo. Tá pekáreň má super pečivo, má super raňajky, má super miesto, Kajveren teraz trošku trpí, hej, lebo nejaký odlúd ľudí tam do obeda je alebo aj ráno a, a potrebujeme to nejakým spôsobom vyriešiť a vyriešime to tak, že áno, už teraz chlieb je v pekárni, čiže vieme tam s ním pracovať, ale potrebujeme teraz miria raňajky, urobiť tam niečo iné, niečo odlišné, trošku to zmeniť. Čiže... Vieš, ale to je presne to, čo si povedal, že keby som to urobil dve rovnaké prevádzky úplne, tak sa totálne kanibalizujú. Jedna by z nich, možno, alebo obidve by išli na 50%. To nemá zmysel. Radšej urobiť niečo, čo je unikátne, čo sa doplňa, alebo napríklad ako za že After je večerná vec. Hej? Kaverenie, rán, pekarenie ranná vec, až do nejakého skorého pobeda, kaverenie celodenná vec, vtedy uh, je večerná vec, čiže ono sa to nejako časovo doplňa. Zároveň nemáme v priestore pivo, v Aftri nemáme kávu, ok, v pekárni to je, ale ako nevidím to, máš také nejaké extra problém, skôr je to o tom doplňaní. Všetko sa ti raz vráti s CrowdBerry aj s úrokom. CrowdBerry štartuje novú kampaň a teraz môžeš aj ty získať investičný kredit 3x1000 eur. Stačí ísť na vrátisati.sk, zanechať svoj e-mail a si v hre. Zisti viac o investovaní do lokálnych firiem a nehnuteľností. Premeň svoje peniaze na investície, ktoré sa ti vrátia. Aj z úrokom. Klikni na vrátisati.sk a zapoj sa už dnes. Investovanie je spojené s rizikom čiastočnej alebo úplnej straty investovaných peňazí. Vaša investícia nie je krytá systémom ochrany vkladov. vieš ty ako founder sa zamyslieť nad tým, že keď vidíš príbehy ľudí, ktorí majú full time job a popri tom si po večeroch alebo ráno rozbiehajú niečo svoje alebo po víkendoch, to je by takéto ideálne odporúčanie, lebo máš pravidelný príjem, nemusíš hneď na nulu s holou riťou a veriť, že to dáme a dám tam celú úspory a zbláznim sa. Takže bolo to smart. A keď už som si zabehol či už vozíky alebo potom priestor, tak potom veľa ľudí už má tú tendenciu kvitnúť ten full time job a ísť robiť naplno to podnikanie a ty už rozbiaš tretiu prevádzku a že stále chápem, že si full time zamestnanec, že, že, prečo už aj skorej, alebo mal si tieto úvahy, že... Mal, mal, ja som, ja som aj minulý rok, tuším, to bolo minulý rok, 2022, ja som aj dal výpoveď, alebo teda akože mal som tú úvahu nad tým, že, že, že skončím a aj, aj, som sa so šéfkou o tom baril a v podstate som mal do konca roku 2022 ostať v RST Digital, ale nakoniec som sa dohodol, že tam ešte jeden produkt im potiahnem, ktorý vlastne mal ten projekt skončiť. Ja som za to, že sa to nejak dostane do nejakej produkcie, vyroluje sa to do všetkých krajín, kde sa to malo a týmto pre mňa nejako skončí, ale ukazuje sa, že je tam ďalší follow-up projekt ešte na, na dva roky. Určite by bolo prospečnejšie pre moje podnikanie, aby som sa venoval naplno tomu neodporúčam nikomu, aby robil to, čo robím ja. Je to, nie je to ani zdravé, ani prospešné pred podnikanie, buď proste robím člo robí človek na 100% nejakú vec, alebo ju robí na 100 a menej, hej? alebo teda na, na menej ako 100. Hej? A nie je to dobré, lebo odráža sa to na veľa veciach. Hej? Nevenuješ tomu toľko energie, fokusu, času ako by si mal. Alebo to robíš na úkor niečoho iného, alebo to robíš po víkendoch, po večeroch. Trpiť všetko, všade. Všetci. Akože, ty si pre mňa zase inšpirácia, že tak sú dva prístupy. Že one thing, alebo mám milión vecí a tie nejako tlačím a milujem proste tú show, tu je niečo nové, tu mi niečo najde, tak si idem spraviť chuť do toho druhého. Že, že v tomto je to pre mňa práve že inšpirácia, ale že áno, že je tu nejaký hlavný zamestnávateľ, ktorý má pocit, že on ťa živí ale že robíš tam chyby kvôli tomu, že máš uh, dva a ponovom tri biznesy? Že si slabší v Nie, nie, nie. Nemyslím si, alebo teda akože snažím Sám sa... Sám pred sebou. Nemyslím si, že to trpí, ani že kvalitatívne, pretože keď to robím, tak naozaj sa snažím tomu venovať, že 100%. Hej. Je to preskakovanie z jedného na druhé. Ono je ale pre mňa aj trošku zaujímavé, že ty riešiš úplne inú komplexitu problémov a úplne s inými ľuďmi a úplne iný odbor. Hej. Je to IT, kde proste riešiš tak diametrálne odlišnú vec, že je to častokrát dobre pre mňa, mentálne. Hej. že, že riešim niečo strašne dlho, v, v dajme tomu v pekarni, neviem ako na to. Hej. strašne veľa je to o tom, že vyhľadávaš niečo na internete. Hej. Že, že, ako to, ja mám predstavu, ako to spraviť, ale teraz neviem nájsť tú vec Hej, a teraz hľadám 3 dní niečo, čo je vhodné. Hej, aj cenovo, aj, aj pomer cena výkon, aj proste, či to viem vôbec dostať na Slovensko. Slovensko týmto, že extrémne podľa trpí, že tu e, Strašte strašne veľa vecí nie je. Taký problém, ktorý máš v banke, ti úplne než zamestnáva hlavu. Úplne, a... Úplne, úplne, úplne. Zobre si, že ja neviem, riešiš nejaký ratingový systém a teraz e, nejaké, nejaký nový servis do ňoho, ktorý ti má vyplúť nejaké neviem čo diametrálne odlišne od toho, ako máme mekú vodu. Hej, ako... <laughs> hej. teraz čo s tým? ale máme príliš tvrdú vodu, kde tá tvrdosť má byť a teraz ako... A tak ďalej, hej, čiže, alebo ja neviem, nefunguje výrobník sody. Hej, a ja som technicky tý brát, sa v strojoch, niečo viem opraviť, niečo neviem. Úplne teraz hej, som riešil presne, že nešiel výrobník sody, došiel nový a vôbec nešiel. Hej, som to rozoberal. Super, je, že zisti, že z čoho sa to skladá a tak ďalej, kopeckrát nevieš. Googlíš YouTube a tak ďalej a niektoré veci jednoducho nevieš. Hej, čiže musíš poslať náspäť do výroby a tak. Ale kopec veci sa podarilo opraviť, že, že, alebo vymyslieť. Hej. Takže Takže tak, no, je to, je to úplne, úplne diametrálne odlišné rozmýšľanie. Aj, aj komplexnosť problémov, že, že v tom it je to predsa Že chceš pridať jedno poličko do systému, tak bavíš sa na úrovni GUI, bavíš sa na úrovni databáza, hej, nejaká Java a tak ďalej a tak ďalej. Každý developer za niečo iné zodpovedný, potom tam máš, musíš to otestovať, musíš to, user testy tam máš, potom hej, musíš to zaradiť do nejakého release, komplexnosť úplne, úplne, úplne iná. Hej. Cestovateľský podcast Choď do oslavuje neuveriteľných 100 epizód. 100 epizód. 100 dobrodružstiev, 100 príbehov, 100 miest, ktoré sme spolu objavili. Každá epizóda bola ako nový pas v našej cestovateľskej knižke. Príďte si naživo vychutnať top momenty našich ciest a nezabudnutelné zážitky, ktoré vás inšpirujú vyraziť na ďalšie dobrodružstvo. V sobotu 16. novembra v Space Up, na Záhradníckej 95 v Bratislave. V cene je aj videozáznam ktorý dostanete po skončení programu. Vstupenky na zapotur.sk V nejakým spôsobom aj žiješ zahraničí cez cestu robotu. Rakúsko je v Európskej únii veľmi vysoko rešpektované. Ty podnikáš na Slovensku asi z Bratislavy alebo tu pôsobíš. Že prečo podnikáš tu? baví ťa? lebo aj v mentalite sa veľa bavíme o tom, že veľa ľudí, čo tu sedí, mm -hmm. tak má firmu práve tu robí aj svetové veci, aj lokálne, ale že stále tu podnikajú, stále to tu robia. Fú, toto je akože, no v poslednej dobe je toto, že v... veľmi ťažká otázka. Veľmi ťažká, hej. S na to, čo sa tu deje, vzhľadom na to, kde sa Slovensko nachádza a kam sa prepadáva, Je na úplne, úplne posledné priečky vo všetkom prakticky. Myslím, že dneska som videl, že, že Graf, že sme najlepší v recyklovaní plastov v Európskej únii, tak super, ale ostatné veci, že katastrofa, tak toto je, že, že otázka, ktorou sa zaoberám posledné, posledný rok úplne, úplne intenzívne a uvidíme. Hej, uvidíme, že akože, ja to podnikám kvôli tomu, že robím so super ľuďmi, s ktorými mám vzťah, ktorý by som, dovolil si tvrdiť, že v Rakúsku nikdy nedosiahol. Že tá dôvera, to ako fungujeme, je na úplne inej úrovni ako, ako v tom IT. Hej? Jednak tí Rakúšania povedzme si, oni sú relatívne rezervovaní. Hej? Ja som proste človek z niekde pre nich z východu. A, a sú akí sú. Hej? Takže tam vybudovať si nejaký taký vzťah, že je pomaly úplne super kámoši, to je, to je, to je, to je asi ťažké. Takže jednak to tomu, že super ľudí, s ktorými mám perfektný vzťah, znalosť toho prostredia robí strašne veľa. Hej. Otvoriť si gastro, keby som chcel napríklad vo Viedni a Bratislave, to je že 1001. Hej. Od pracovných zákonov, cez kadiaké regulácie, už si zobrala nejaké, nejaké regulácie budovy. A Poviem poviem, že obrovská bariéra vstupu na trh pre gastro je sú priestory. A nie lokalita ale priestory sami o sebe. Hej? Ešte donedávna, myslím, že to bolo 2021, kedy bola prijatá úprava, vďaka Sulikovi, myslím, prijatá úprava toho, čo vlastne všetko potrebuješ riešiť, aby si si otvoril gastroprevádzku, to bolo takmer nemožné. Ja som, keď som robil priestor, tak ten nebytový priestor bol skolaudovaný, mal účel užívania a predania. A na to, aby tam bola kaviareň, ja som musel urobiť rekolaudáciu. To je proces, ktorý trval, začal som ho v septembri, a skončil o rok v júli. Za tú dobu by som nemal prakticky mať otvorené. Pretože tam si mal... To, to bol šialený proces. Hej, tam bolo, že projekt statickej dopravy, ktorý počítal na základe nejaké STN normy zo 70. rokov, počet parkovacích miest potrebný pre počet zamestnancov, ktorí tam robí. Na základe toho som musel požiadať magistrát o vyznačenie parkovacieho miesta čo mi do telefónu hneď na začiatku niekto povedal, že na to zabudnite, to vám tu nikto nevyznačí. Podarilo sa to, keď mi to tá pani dávala, to rozhodnutie, tak mi hovorila, že vy ste jediný za neviem koľko rokov, komu sa to na tej ulici podarilo. Zvoriš, to bola jedna časť. Hej, potom tam máš hasičov, inšpektorát práce, uh, hygiena, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. A od všetkých musíš dostať súhlasné stanovisko. A potom to môžeš dať na stavebný úrad Ružinov, kde keď som došiel, tak ten pán, ktorému som to odozdával, pýtam sa, že kam to môžem položiť. On mal stôl a to vyzeralo ako Ankorvat. Tam boli že vežičky so šanónou a hovorí, že tuto kdekoľvek to položte. Hej. Takže asi tak. A toto všetko sa absolvovalo, prebehla kolaudácia, ktorá trvala neviem koľko a oficiálne sa mohlo začať akože fungovať. Hej. Toto všetko zmizlo. Hej, dneska, keď sme otvárali pekáreň, došiel som na hygienu, na konzultáciu. Ukázal som im pôdorys, rozmiestnenie, približné rozmiestnenie strojov, nejakú materiálovú špecifikáciu a tak ďalej. Vecka, kde sú a tak. A pani mi povedala, že no dobré, a, že, a čo, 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 vlastne riešite? Ja, že teda, či to môžeme tam ako otvoriť vôbec? Či tam môžeme fungovať? A že čo tam bolo predtým? A že saboj. Ja, no jasné, to len oznámite. A hotovo. A ja som kúkal, že my nemusíme schváľovať prevádzku, že však to je ako potravinová výroba a bude tam ešte aj, bude tam ešte aj uh, nejaké bistro, a budeme to tam predávať a káva, tak no však to oznámite, my tam prídeme, skontrolujeme a hotovo. A tak aj bolo. Hej? To je ako, vieš, že tisíc že predtým si musel čakať, kým ti tam došli, schválili od milión orgánov a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže toto je, toto je že, že obrovská zmena hej? a teraz ja toto všetko viem a poznám, hej? aby som sa vrátil teda k tej, k tej otázke. Predstav si, že by som toto mal riešiť vo Viedni. Zase, akože áno, keď aj človek, ktorý emigruje zo Sýrie, si tam vie otvoriť kebabáreň, tak je to asi, dá sa to, hej, je to možné, ale nemáš support, nemáš nikoho, nepoznáš nové prostredie, áno, trh, ktorý má, má násobne, násobne vyššiu, vyššiu paritkúpne sily, ale jednoducho, ja neviem, no... Ťažké, hej? Viem si predstaviť oveľa lepšie destinácie ako Viedeň, hej? <laughs> oveľa, oveľa lepšie, hej? Kde je aj príjemnejšie počasie a tak ďalej, a tak ďalej. Ďalšia vec je, že ja som, ja som sa... Že nebol si tak úplne mimo s tou otázkou, čo sa týka, že prečo nie Viedeň, lebo ja som na začiatku aj skúmal, že nevedel by som to rozšíriť do Viedne. Tam funguje jeden super... Oh, super. Jeden rozšírený koncept, volajú sa, že Espresso Mobil, a oni mali také tie piadža keď začínali, tak mali, že 3 a tuším, teraz ich majú, že 50. Akože brutál, brutál. Oni sú, že po celom Rakúsku už, kade, tade, hej. Čiže áno, vedelo by to fungovať určite. Dokonca ja som tam aj dostal nejakú odpoveď od magistrátu, či od koho, že jasné, že pokiaľ to bude vyhovovať vizuálu, tak dalo by sa to. Ale bolo tam milión vecí s tým spojených a nechcel som do toho jednoducho ísť. Tá blízkosť toho prostredia tu a to, aj toto je obrovská výhoda, tu relatívne nebola žiadna konkurencia. Vieš, že specialty kaverne pred 12 rokmi, koľko ich bolo? Ja neviem, 3, 4, 5, ja neviem, hej, ale bolo ich strašne málo. Dneska ich máš, ja neviem, 50 alebo 4, ja neviem, strašne veľa. Vieš, už len za posledný rok 6.57 ráno, kto ešte teraz kávka, otvorili všetko krásne, vymákané koncepty, vypiplané úplne, veže, od vizuálu, cez komunikáciu, cez to, čo tam majú, kvalita, vy, vybombované, veže. A predtým, čo stačilo mať kávovar pomaly. Veš, naozaj, že keď som začínal s tými pojazdnými kaviarňami, tak stačilo mať, že kávovar na vozíku. Tá kvalita ani nebola, že nejaká extra dobrá. To sa, to sa časom vyvíjalo, veš? Takže to je, to je tiež obrovský faktor, hej? Prekažky vstupu na trh, konkurencia, znalosť prostredia. Myslím si, že to sú také aj logické prekažky a aj blízkosť geografická. Vieš, keby som mal dochádzať do Viedne, áno, je to 40 minút možno, ale, ale predsa len je to iné. Ja som dokázal zosporiteľne z Tomášikovej, ja som tedy mal taký bicykel, ktorý som si urobil, že je oholený favorit s torpedom vzadu, tak ja som na obed, namiesto obedu som sadol na bicykel, išiel som skontrolovať tie kaviarne a dať si kávu, hej? A potom som bicykloval naspäť. Ináč ja som mal, že ja som mal, že za dva roky, že vymakané nohy, hej, že úplne, že super. Aj kondičku. No. To je super, jak, je, jak je to dávno inak. Okay. V ktorý neč, ten bicykel mi ukradli potom vo Viedni. <laughs> Po Bandurko a Kateřínka sa stretli v zadnej lavici, aby ti priniesli novú podcastovú šlehu. Minulá Katka bola na návšteve. Čau tam mal, dva obrazy, potom, potom idú ďalej. A ona sa pozerá na stenu, že... a ťa, toto čo je za inštaláciu? Je to je nejaká umelecká inštalácia? to je secesia? Čau, To je radiátor. Zadná lavica. Miesto, kde neplatí žiadny súcit ani rešpekt. Ak sa urazíš, tak si presadni inde. Nájdeš na YouTube a všetkých podcastových platformách.